Profesia v praxi. Dobrý deň ahojte všetci, toto je Profesia v praxi. Ja som Nikola Richterová, dnes sa budeme rozprávať o time managemente. Prieskumy profesie medzi zamestnávateľmi počas pandémie odhalili, že práve táto vec sa v mnohých prípadoch ukázala ako nedostatočná. O téme, ktorá sa týka naozaj takmer každého, ak nie vôbec úplne každého, sa dnes budem rozprávať s konzultantom a lektorom Dušanom Straniakom z Balanced HR. Ahoj. Ahoj. No a ja, ja sa hneď takto na úvod musím teda priznať s tým, že ja som ja myslím, že to bolo možno, že 4 roky dozadu absolvovala kurs na dobrý time management a musím povedať, že tento kurs mi vtedy vôbec nesadol. My sme tam rozoberali uh, konkrétne techniky a ja som si myslela, že teda ich nejak vyskúšam, nepodarilo sa, nebolo to zrejme pre mňa. A toto bol dôvod, prečo som sa ja na time management pozerala, takže ja si to musím spraviť nejako po svojom. Tieto oficiálne rady mi nepomôžu a jednoducho, aj keď som videla nejaké odporúčania a články, väčšinou som ich ignorovala. A teraz takto na úvod by som hneď chcela prejsť možno, že ako vyzerajú u teba tie, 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 hodiny, keď proste presne robíš školenia, že ako začínate, ako to máš celé nastavené, aby naozaj to dalo niečo tým ľuďom. Mm -hmm. Dobre, ja by som možno v prvom rade povedal, to, že možno aj to, že ťa to trafilo v nejakom ako keby, nevhodnom čase, že, mm -hmm. že možno aj ten kurz, aj keby si prišiel na moje, alebo nie, človek príde na školenie, na kurz, číta si knihu, tak to netrafi v tom dobrom čase, že nie som taký nastavený, že, že niekde si tak v hlave poviem, že mm, a toto nebude fungovať, a tak neprebehne tá chémia. Ako, a to sa môže stať každému, podľa mňa lektorovi, školiteľovi, a aj tá situácia sa môže nastať. A, čo sa snažím ja ako keby v rámci tých školení robiť, že uh, mať menšie skupiny, tých 10-12 ľudí max, uh, ideálne 5-6 na ten time management, aby sme to mohli rozoberať, že ako to oni v praxi majú, aby sme si mohli povedať, aby sme to mohli prenašať do tej praxe. A ja používam, on sa toval, že kolbov cyklus učenia. A je to, je to v tom, že robíme nejakú konkrétnu skúsenosť, nejaký zážitok. Hej, to znamená, že oni napríklad robia nejakú aktivitu kde sa meria nejaký čas, popri tom ich vyrušujeme, dávame mi nejaké tásky, niečo vytváram prostredie, hravou formou, niečo ako v práci a potom robíme reflexiu na základe toho že OK, čo sa dialo ako, ako blízko sa to blíži k tomu, čo robím v robote bežne um, ako by som reagoval, čo som urobil robíme tú reflexiu, <kým> rozoberieme to a potom vytvárame, že ako by to mohlo byť čo by sme mohli urobiť, čo by sme mohli vylepšiť a prenášame to do toho tvojho priameho prostredia. to je dôležitá časť. A po každom bloku, keď niečo dokončíme, že venujeme sa neviem, prokrastinácii, venujeme sa nejakému plánovaniu, organizovaniu a podobne, po každom bloku uh, robíme také kolečko a každého sa pýtame, že čo uplatníme do praxe. Čiže ak by si bola na tom mojom škole, tak by som sa ťa pýtal, že čo uplatníš do praxe. A buď by si mi povedal, že Dušan, že vieš čo, mne to tu nie, nerezonuje, tie tvoje typy, ja si to neviem preniesť a mohli by sme to vylepšiť, alebo by si mi klamala a to už by som Aha, nevedel, by... nevedel vyriešiť, ale tak to už, to už neviem. Takto nejako to robíme v tej, v tej, na tých mojich školeniach, na tých našich školeniach. Jasné, keď presne takto sa dostávate k tomu, že majú tú úlohu a teda im dávate to výrušenie a jednoducho, tak tam, tam sa stáva to, že tí ľudia natrafajú že každý má problém s rovnakými vecami? Existujú teda univerzálne rady, alebo naozaj je to také, že aj tam, keď máte tú skupinu, tak to musíte jednoducho niek perso teda personalizovať. To je práve že super na tom, že <kým> robíme rovnakú aktivitu. Jednoduchá vec, že, že napríklad majú zaviazané oči a jeden naviguje druhého, aby, aby s tými zaviazanými očami nakreslil nejaký obrázok, ktorý ten druhý si predstavil. Jednoduchý príklad. A sranda na tom je, že Uh, robím desiatky, stovky tých školení a za každým nové a nové veci sa objavujú, ktoré si oni zreflektujú na tom. Hej? To znamená, že tam môže, niekomu môže rezonovať, že áno, to je ako môj šéf, on mi nedáva dobré inštrukcie, nehovorí mi to jasne, nezrozumiteľne, ako ja potom veľa času trávim, že čo to on vlastne myslel a tak ďalej. Hej? Jednému toto ako keby tá aktivita vyťahne. Druhému vyťahne, že No to aj ja som takýto, že nepočúvam dobre, potom prvé si vymyslím a tak akože... Čiže je, tým, že to je situačné a robíš to priamo, ako keby on the job, ako keby o, riešiš tie veci, tak si to uvedomuješ. A to je, to je na tom to, to rôznorode. Že každý si z toho vyťahne niečo iné. A to ma neprestáva udivovať, že ako čo všetko sa môže stať ako počas tých školení. A teda keď sa pozrieme takto ešte na ten pojem, že time management, mm -hmm. máme ako alebo ľudia, s ktorými sa ty stretávaš, máme to niek v sebe, že prirodzene si vieme niečo nastaviť, alebo si skôr myslíš, že doba je už taká, aj tá pandémia nám zmenila veci a celkovo je taká aj väčšia možno, že orientácia na to, že ľudia majú nejakú svoju agendu a tým pádom nerobia už iba jednu činnosť, že si to jednoducho nastavujú sami podľa cieľa, že by sa mali venovať všetci time managementu a teda týmto radám a nastaveniem. Hej. A, ja sa tak usmievam, lebo, lebo keď, uh, keď túto knižku spomínaš, tak podľa mňa taký ten David Allen, ktorý napísal knižku Getting Things Done, alebo GTD, ako tak skratka. Tak to je taký ten človek, ktorý má prírodzenie veľmi silne v tej typológii osobnosti zakotvené. Tu typológiu osobnosti veľmi štrukturovaný, organizovaný, systematický. Má to ako keby dáne od prírody. Uh -huh. A jemu sa potom ľahko píše taká kniha. Hej, keď on nemá milión nápadov, milión vyrušení, v hlave mu to nešrotí nejako ako keby hej, chaoticky a podobne, ale má to takto prednastavené, tak jemu sa potom ľahko robia tie školenia. Alebo teda uh, udržiava ten time management, ale čo si treba uvedomiť, že on pravidelne, ak, ak takéto, tieto typy ľudí, oni vylepšujú ten systém, a oni sa to, tomu venujú. Preto ho majú taký dobrý. Ako nič není bez, bez energie, bez niečoho. Že, predstav si, že, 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 nedáš tomu žiadnu energiu a samé od seba to bude fungovať. Čo tak v prírode je? Ako všetko potrebuje nejakú energiu, aby to fungovalo. A tá rastlina potrebuje vodu, potrebuje slnko, potrebuje nejakú energiu, aby, aby rástla. Ak nemá nejaký zdroj tej energie, tak to zanikne. A to isté platí v tom time managemente. Čiže tá otázka si sa pýtala, že či sa musíme tomu time managementu venovať? No, podľa mňa musíme. A čo je podľa mňa problém, alebo vo firmách sa často deje, že um, nevenujeme sa tomu pravidelne a nevenujeme sa tomu spoločne. To znamená, že vrchná vrstva riadenia, dajme tomu, niečo vymyslí a posúva to na tú nižšiu vrstvu riadenia. <kým> ale neprebene dobre tá komunikácia, títo si myslíš, že toto sú tie priority, si myslíš, že toto sú tie priority, teraz sa to všetko stále mení, prehodnocuje a všetci robia všetko a dokopy nerobia nič. Čiže mali by sme si spoločne ako tým, spoločne ako firma, ako organizácia raz za nejaký čas a čím ďalej častejšie to potrebujeme robiť, pretože ako dneska sa rýchlo mení doba. V podstate, naozaj, naozaj sa nám to tak urýchlilo, že tie zmeny nastavujú veľmi, veľmi rázne a človek ani nevie, čo sa udelá. Kedy si sa dala nastaviť biznis stratégia na 2-3 roky, na 5 možno, hej, sociálne sme na, na 5 ročnice sme robili, a to už je dávno, ale dneska o, to potrebujeme revidovať možno každého pol roka, možno každého štvrtoka, záleží v akom ste biznise, je tá vaša, aký je ten, ten model. A toto je to, čo, čo nerobíme. Práve si myslím, že tu je aj ten, tá práca toho kauča, konzultanta a podobne. Ak tam príde niekto s čerstvými očami a pozrie sa na tú firmu a vie im povedať, že a toto prečo takto robíte, a toto prečo takto a toto prečo toto nezmeníte, toto vám funguje a budeme si odpovedať na tie otázky, tak vieme ten time management upravovať. Lebo hlavná vec v tom time management je stanovenie priority. Dobré stanovenie priority a potom na tých pracovať. O tom sa ešte teda budeme asi rozprávať. Ďalej. Určite, ale. Stretol si sa s tým, že uh, ľudia možno, že majú aj problém priznať, že majú zlý time, man time management kvôli tomu, že sa možno hambia, že nie je to aj také, že... Lebo, že či tam nie je možno, že aj taký, taký ten nejaký zaužívaný pohľad, že človek, ktorý má zlý time management, automaticky prokrastinuje. To neviem. Ako, mám pocit, že nie. Ja mám pocit, že ľudia sa... Aspoň teda neradi, alebo neviem, na tých školeniach, alebo takto, že akože radi sa priznajú a radi povedia, že toto mám problém, ako, lebo, vieš, ako náhle popíšeš ten svoj problém, tak tebe sa trošičku uľavuje. Ej, čiže hovoríš, vieš, Nikol, mne to takto nejde, a toto mi tak nefunguje, ideme s to kamarátko na kávu, a vieš, ten môj frajer, alebo neviem, akože vieš, to je presne, my máme radi takéto, lebo tam sa vyplavuje oxytocín, je to ten, ten stresový hormón, nám to uľavuje, čiže my radi rozprávame o svojich problémoch. Toto, toto práve, že mám problémy, kedy stopnúť. Že, hm, OK, problémy sme všetky počuli. Ale teraz je otázka, že to, toto, nie je, toto nie je problém. Čo je problém, je to, že oh, či s tým niečo robiť. Lebo ja si ten svoj problém môžem ako keby roky pestovať a roky o tom rozprávať všetkým. Že, vieš, Ja som taký prokrastinátor a, vieš, hm, a teraz mám nejakú tému ktorú ako keby si živím, ale nechcem ju riešiť. Mm -hmm. Dáva ti to zmysel? Áno, určite, lebo o problémoch často ľudia chcú rozprávať, ale tak a potom už tie riešenia to už je náročnejšie. Tak. Ale že možno keď sa ľudia presne takto stiažujú že čo vlastne, ako vyzerá, na čo sa stiažuje človek, ktorý, ktorý má problém podľa teba s tým time managementom. Že čo tak počúvaš od týchto ľudí najčastejšie. Že možno, že niektorí ani nevedia, že to je time management a vidie tie problémy niekde inde. Že čo sa teda tak čas, takto často stáva? Ja by som to videl ako keby dve veci. Že jedna vec je taká, že, že si uvedomujem to, že ten mám ten problém a dávam si to do tej škatulky, že no, ale ja som taký. S tým sa nedá nič robiť. Hej? A možno do dospieme niekedy v tom čase k tomu, že ma to na natoľko, že to idem zmeniť a idem to ako keby robiť. Potrebujem na to možno nejaký spúšťač, nejaký impulz, že, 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 že mi to robí, neviem, kariérne problémy alebo niečo podobné. Čiže to je, to je jedna vec. Druhá vec je, že niekedy priamo na tom školení alebo na tom tréningu, a pri nejakej aktivite, to môže byť na dovolenke, neviem, v inom prostredí a napadne, uvedomíš si zrazu, že aha, toto ja robím zle a nevedel som o tom. Ale obidve tie akcie, či to viem alebo neviem, ak si to uvedomím, by malo byť, že my sme to takedy si hovorili, že tri kroky k tomu sú, že vedieť, chcieť a uplatniť. Hej, že viem, kde je problém, chcem s tým niečo robiť a robím. A to je to, čo odlišuje tých úspešných od tých neúspešných a od tých, tých, ktorí menia tie veci, od tých, ktorí nemenia. A tam je možno ešte to, že my často my sa o tom v tej príprave, keď sme si keď sme hovorili, tak rozprávali, že my často ako keby chceme od seba príliš veľa. Že, že porovnávame sa s niekým, ako je ten David Allen, to, to GTD, alebo uh, ja som teraz, ja som hrával basketbal a trénoval som pred pár rokmi ako detičky a že tie detičky sa porovnávajú s tým Mike, Michael Jordanom alebo <laughs> s Stevom Kerom alebo s niekým proste, kto, je top hráč, ale nevedia ešte ani, ani dvojtakt. A to je presne to, že my si dáme príliš ambiciozný cieľ a preto zlyhávame. A to že isté platí s cvičením, stravovaním a podobne. Všetko alebo nič, keď už ideme do tej zmeny, tak už prestaneme, ja neviem, niečo jesť, už ideme všetko cvičiť 5 dní v týždni, je z nuly a potom to nevychádza. Áno. A poďme teda možno, že na také tie prvé veci, ktoré by si človek akože mohol nejak usporiadať, lebo v podstate na ten náš time management má naozaj vplyv veľmi veľa faktorov a teraz myslím možno, že aj také veci, ktoré sú okolo, že teda prostredie a čas. Mm -hmm. A že či vnímaš to, že ľudia naozaj by mali možno na začiatku tak viac sa zastaviť a teda vnímať, že... Ako vlastne kde sa im pracuje najlepšie, že či vlastne pre teba je to dôležitá téma, že možno že čo máme okolo seba, či nás niečo neznervozňuje, že na to pozeráme, alebo práve ten čas, že niektorí ľudia možno že majú to nastavené, že by sa im lepšie pracovalo, keby vstávali napríklad skôr. Mm -hmm. Niektorí zase možno, že neskôr a najlepšie sa im pracuje e, ja neviem, po obede určite aj taký môžu byť. A že, či to tí ľudia vlastne vedia, s ktorými sa ty stretávaš? Mm, niektorí áno, niektorí nie. O, podľa mňa o, ono sa to mení v čase. O, lebo, lebo tam závisí od toho, že, že množstvo výrušení, ktoré mám a to je môj najproduktívnejší čas ako keby dve, dve dôležité veci. My sa ľudí pýtame o, na školení v zásade takú otázku na začiatku, že kedy sa ti najlepšie pracuje? Kedy je taký tvoj prime time? Keby si si ideálne mohla vybrať? Dá, dám to tebe takto otázku. Mm -hmm. že, to, kedy je ten tvoj prime time? Kedy si najproduktívnejšie? Keby si, keby si sa učila na štátnice alebo na skúšky alebo niečo podobné? Kedy to bolo? Ja mám akože väčšinou ráno, skoro ráno, uh -huh. alebo neskoro v noci, večer. Toto sú také tie. Ale je to asi naozaj späte s tým, že vtedy som sama, že nikto tam nie je, nikto mi nevolá, uh -huh. nikto mi nepíše. OK, OK. Čiže štúdia aj hovoria to, že ten mozog má tie prime time väčšinou tak ako tú hodinu po tom prebudení sa začína štartovať. Čiže také tie produktívne časy 6, 7, 8, 9, je tam málo výrušení atď. Čiže to je jeden ten prime time, kedy by som mal pracovať na tom na tej svoje priorite. A to, čo sme spomínali, akože najhoršie je to, že ak si nenastavíme správne tie priority, budeme síce pracovať alebo robiť na niečom, ale budeme robiť na tom správnom. Hej? Ľudia sa pýtajú veľakrát tú otázku, že ako mám robiť veci správne? Lepšia otázka je, ktoré veci sú tie správne. Ktoré sú tie správne veci, ktoré by som mal robiť? A tu by som si mal položiť ako prvú, a vedieť, aký efekt budú mať, aký dopad budú mať na ten môj život, na tú moju rolu v zamestnaní, na tú moju prácu, na tú moju pozíciu. Ak budem robiť správne veci, tak budú mať najväčší dopad. Ty si ešte spomínal presne ten, uh, tie vyrúšenia. Uh -huh. A teda človeka ako nápadne logicky, že výrušenie je, keď mi niekto napíše, vola, Ale uh -huh. vyrušenia sú asi aj iné. že ma vie... Zrejme aj to, že prejdem okolo televízora a proste si spoviem napríklad, že, ah, že včera som nedopozerala seriál. Tak iba, iba tých 20 minút asi sú ľudia, ktorí to potom nedajú, lebo seriály sa väčšinou končia, takže jednoducho musí ísť ďalší diel. Uh -huh. a, že či aj toto je vyrušenie, že čo všetko vnímeš ako vyrušenie. Uh -huh, uh -huh. A ako sa mu vyhnúť? Hey, hey, hey. Ja som teraz spracovával uh, tiež, uh, my robíme tiež také, také videá s kolegyňou na, na LinkedIn a, a podobne a spracoval som takú tému, ako sú spúšťače. Vlastne Marshall Goldsmith to má, to má spracované, vlastne to je triggers po anglicky, keby si to chce niekto pozrieť, tú knižku a v princípe tie spúšťače sú také veci, ktoré mi napomáhajú buď k tomu zlyhávaniu alebo napomáhajú k tomu úspechu. Hej. A v podstate to, čo ty hovoríš, že ja si vyberiem ten svoj prime time Poviem si, že toto je tá úloha, na ktorú sa chcem fokusovať, sadnem si, položím si počítač a, a idem na to. Hej. Uh, ja potrebujem ako keby identifikovať, čo sú moje spúšťače. Ak je to ten telefón, tak ten telefón dám preč. Uh -huh. hej. A ak, ak, ak nestačí ho položiť, to musím empiricky robiť. Hej, že niekomu stačí položiť ho nabok, otočiť ho toho to obrazovkou dole, dajte si ho do šuplíka, dajte ho proste mimo a povedať si, že OK, ja sa teraz 20 minút budem sústrediť, 10 minút, akože ak som veľmi rozbitý, lebo dneska veľa ľudí je veľmi veľa ako keby rozbitých a robí všetko naraz, tak možno začať 10 minút, 15 minút, 20 minút, 30 minút a potom sa dopracovať k nejakej hodine súvislého spracovania. Čiže to je ako keby, viem, čo je môj spúšťač a zbavím sa ho. Zíde z očí, zíde z mysle. Druhá vec je, sú niektoré spúšťače, ktoré Neviem odstrániť, ale môžem ich predvídať. Uh, ja používam taký príklad. Chodieval som cez Pezinskú babu uh, jedno leto, tak pravidelne asi 50krát som to absolvoval, tú cestu hore-dole. A vždy tam bol niekto, kto si ešte myslel, že tie preteky do vrchu ešte ako pokračujú. Hej, tam motorkári a mm -hmm. neviem čo. A vždycky to bolo také, že to bol presne ten spúšťač toho, že... Vidím späť ako toho človeka, tam nejakú žltú farbu športiaka, že hm, to sa bude nejaký dement, hej, akože zase že ohrozí ma a už to bol ten spúšťač, hej. Mm -hmm. A chodil som na to školenie vždycky taký, že a vždycky som to na tom školení začal, takže a čo, za aký debil išiel a neviem čo a, a tak, ako. A hovorím si, že to je presne to, že, ale to ma... prečo ma to prekvapuje ako desiatýkrát? Takže ja viem predvídať ten spúšťač a si poviem, že aha, ide. A nejdem na to reagovať. Naplanoval som si, o 10 minút som išiel skôr, aby som išiel v klude. Ak vidím, že niekto sa na mňa ide tlačiť, tak som ho pustil. Hej, akože... A zrazu, zrazu tie auta tam prestali byť. Ja som ich prestal vidieť. Uh -huh. To je to zbaviť sa toho predvídate tie spúšťače. Častý spúšťač je šéf alebo nejaká vyššia moc. Hej? A to je presne to, že predvídajte, že ten šéf vás bude vyrušovať, ak vás pravidelne vyrušuje, alebo šéf, to môže byť zákazník, alebo to môže byť niečo, čo, že, niečo, čo očakávam, že zákaz... robím so zákazníkmi v obchode, ako zákaznícke služby a podobne, a niekedy sa mi ľudia stiažujú, že no, zákazník bol taký alebo taký. No a to sa dá predvídať, že aj takí zákazníci prídu, veď žijeme v stresovej dobe, žijeme v takom prostredí, že ten stres sa niekde prenáša. Predvídajme, že taký príde a predstavíme si, ako budeme reagovať. Čiže pracujem s tými spúšťačmi dopredu. Mhm. Čiže taký príklad, že keď viem, že je 12 hodín, ale to je obec zrovna, dajme tomu, že je, sú dve hodiny a mm -hmm. ja sa naozaj potrebujem sústrediť na písanie článku mm -hmm. čokoľvek. A mm -hmm. nemôžem byť vyrušená. Môžem predvídať, že OK, je taká hodina, že možno, že mi budú písať aj nejakí kolegovia, tak si tam možno, že dám, že nevyrúšovať mm -hmm. niečo. Že... Do, dobre je, ako v tomto výrušenia tomto sú také, že, že my to vieme pomenovať. Ak si dáme tú námahu, že ak si sadneme, koľko je tých kolegov, s ktorými spolupracuješ? No, kolegov nie je až no, tak veľa. No dobre, tak Vieš, keď sa o to že kolegovia by ťa mali vyrušať. Koľko je ich? Uh -huh. A ah, štyria. Dobre. Tak, čo to stojí? Hej, napísať tým kolegom, že ľudia, potrebujem písať na tomto článku a budem pravidelne od druhé dozviete, budem offline. Vyhovuje vám to? Môžeme sa takto dohodnúť, lebo vtedy chcem na tomto robiť. Uh -huh. A oni si tiež môžu povedať nejaký čas, kedy kedy som ako keby nekomunikujem, nefungujeme a, a podobne. Veľmi dobré riešenie bolo v jednej firme, taká hravá firma, rád tam školil, <kým> mali také riešenie open space, veľa vyrušení, veľa ako keby ľudia chodili medzi sebou a to aj chceli udržať, pretože pracovali projektovo, tímovo a podobne, ale mali jednu takú, takú metódu, že mali klobúk, každý mal taký slamený klobúk, keď si dal ten klobúk na hlavu, tak dajte mi pokoj, ako keby metaforicky. A ľudia to robia v tých open space -och. Hej, dajú si sluchatka, dajú si kaputňu a tým dávajú najavo, mm -hmm. že OK, nechajte ma tak. Len je to o tom dohodnúť sa a rešpektovať tú dohodu, ako keby v tomto. Či toto sú tie negatívne spúšťače, to predvídanie a odstráňovanie tých prekážok, dať si preč z dohľadu tie sladkosti, dať si ako keby ten, na tom pracovnom stole, ako keď mám nejaké tie vyrušenia, dať si to preč. A zase naopak, dať si pred seba tie veci, ktoré chcem. To znamená, že píšem ten článok, tak si ho dať na stôl večer, nachystať si ho, položiť si ho, že toto bude moja priorita hneď prvá vec ráno, uh -huh. aby som to videl. Alebo dobre je tie produktívne spúšťače spájať s vecami, ktoré, ktoré pravidelne používam. Hej, napríklad, že o, voda. Pravidelne pijem vodu, položím si, my tu máme tiež krčach vody, pekný, hej, položím si krčach vody a pri ten, alebo na ten krčach vody, alebo po, potom dám papier a tam si napíšem, že článok. Ako náhle budem piť, čo teda? Už mám, predpokladám ten návyk, že pijem, vždy si to spojím. Umývanie zubov. Každý má, hej, to znamená, že pri umývaní zubov pri tú zubnú kevku, ak mám tu prioritu a som taký, že zabúdam, tak pri tú zubnú kevku si to dám alebo na v, kúpelni, kúpeľni, hej, alebo keď trávim čas na toalete, tak tam si to nejako ozdobím, hej, na chladničku, na niečo, na kávovar. Podľa toho niečo, čo už mám zakotvené, tak na tie spúšťače si to keby pri, pripájam a robím si tie produktívne spúšťače. Pomáha aj to, že keď práve možno, že mám nastavený deň, ale nie tak, že a teraz nemôžem pozerať telku, nemôžem toto, nemôžem toto, ale že skôr sa orientovať na to, že a mám tu tento článok, mal by som ho dokončiť a môžu, že si predstavovať to, že ako ho dokončím, že ten dobrý pocit, že nejak pozitívne myslieť, že nie negatívne, že nemôžem pozerať seriál, ale že odoznam super článok, pomôžem napríklad ľuďom. Že či toto je nejaké tiež niečo, čo môže nakopnúť ľudí. Myslím si, že áno. Ja teraz, keď to hovoríš, tak rozmýšľam, že, že ja pracujem z domu, už 14 rokov, alebo tak nejak, a hrával som basketbal, takže uh, bývajú tie záznamy, a to som tak zistil, že keď to začali vysielať, a chcel som si, že a do obeda o 11. bude ten záznam, tak si to pozriem v kľude, lebo už potom o, 6:00, 6. o 7. už prídu žena, deti, už si to človek tak ako keby nepozrie v pohode, a nevedel som to pozerať. Že už ten návyk toho, že ja mám pracovať a nemám sedieť za za, za za tým televízorom je tak silný, že som to nevnímal a už mi bežala tá hlava na tomto. Čiže je to o tom návyku, že ak si ja vytvorím ten návyk, že, že pracujem, tak, tak potom už je, je to len o tom, že len nevytvorilo sa to za rok. Je to 14-15 rokov, ako keby, kým sa ten návyk ako keby, Je už to veľmi silné. Hej? Už sa mi to nedá ako keby zlomiť. Súvisí celkovo, že time management... A s poriadkom a s tým, že by ľudia majú vlastne nejak naplánované veci, lebo určite máme ľudí, ktorí jednoducho nie sú tak nastavení, majú, dajme tomu, že skôr taký chaos a práve sa aj tak vnímem, že oni sú jednoducho takí, oni, oni nemôžu mať taký poriadok, že ako to ty vnímaš, že sú možno, že naozaj že dva typy ľudí alebo aj viac typov ľudí a že tým pádom máš pre nich nejak, nejaké iné rady mm -hmm. a mali by sa teda riadiť podľa niečoho iného. Mm -hmm. No, ako? Uh, my sme... Uh, sú rôzne typológie osobností. Ja mám rád takú, že sova, oro, páva, holub. A tam je také, akože keď si predstavíš, sova je taká tá rozmýšľavá, hlbavá, vážna. Oro je taký ten dynamický, akčný. Páv je taký ten plný nápadov a look at me, a že pozrite sa, ako to ja viem dobre a rád ako keby komunikuje a tak ďalej. A, o, holub je taký ten vzťahový a podobne. A tento typy osobností, ako keby viacej inklinujú k poriadku a o, takému plánovaniu organizovanú a podobne, a niektoré zase menej. A keď som absolvoval to školenie, tak sme boli v Lisabone a, a boli sme tam taká zostava, že, že bol tam taký môj kolega George a bol tam jeden Greg a ja ako keby v take, takej miniskupinke sme boli. A o tomto sme sa bavili, že jemu vyšlo, že je ten trošku neorganizovaný, taký ten chaotický typ. A my že ale, jak ťa my ťa vnímame, ty si není taký, akože, nie, ja som grék, ako my, žijeme akože, tak, ako plný život Volnomy a voľnomyš, ako proste mm -hmm. tak, akože, a ja, ja som, dobre, dobre, tak, a že ideme do mesta. A tam sa to pekne ukázalo, že ideme do toho mesta, a teraz uh, ideme, ideme, jedna sastavka, druhá, ako takým tým električkou alebo metrom, také, také niečo kombinované a ideme a teraz ona si po tie zastavky, že a že kam pôjdeme, a že ja neviem, že ešte uvidíme, že centrum a pochodíme. Vyťaľ zo hodného vrecka zoznam, že, že best thing to see, alebo že čo by sme si mali pozrieť v Lisabone a tak vystúpime na námestí nejakého svetého niečoho, pôjdeme. A ten plán, čo mal ako nachystaný, tak nám akože predostrám, že dobre, tak poďme podľa toho plánu, tak išli sme podľa toho plánu a jedno, druhé, tretie. A už to potom prestalo baviť, tak sme niekde v reštaurácii, neviem čo. A on že, no a ešte máme katedrálu a ešte... Či ďalšie body na zozname. Na zozname, a on že, my nejdeme. že, sa už nechce. A on že, ale... A bolo presne vidieť, že on už to mal naplánované a teraz mu to bolo veľmi ťažké opustiť. A to tak potvrdilo to, že niekto to... Vieš, to nastavenie je také, že niekto to má tak, niekto tak. A čo je problém, že my sa porovnávame s niekým, kto je takýto systematické organizovanie a chceme byť rovnaký. Mali by sme sa porovnávať sami voči sebe. Že či ja som sa zlepšil oproti rokom mm -hmm. dozadu. Či som v tomto organizovaní systematické si lepšie fungujem a podobne. V súvislosti s týmto si môžeme nastaviť aj nejaké ciele. A často ľudia si nastavujú príliš vysoké ciele a to je zase tá téma, že neplatí to iba v tom rozvoji, ale práve aj v práci, že dajme tomu, že máme ľudí, ktorí mali problém s prokrastináciou prvé dva dni v týždni a potom si povedia, že až ja to dobehnem, v stredu a ja budem pracovať 8 hodín v kuse. Ako to vnímaš, dá sa to vôbec? Mm -hmm. No, a to, to, tak, akože, to je presne tak, ako že je novoročné predstavstvite teraz asi fičia ešte stále, a to je presne to, že to novoročné predstaviteľstvo často nefunguje kvôli tomu, že je príliš ambiciózne, príliš ako keby takéto. Um, možno taký typ, taká rada, ktorú, ktorú môžete, môžete uh, si dať do praxe. Mne to celkom fungovalo. Uh, je to také, volá sa to metóda, že pomodoro. Hej, to znamená, že um, idem, lebo je fajn, ak idem vytvárať nejaký nový, keď je zábavný. Hej, keď je to také, že... Že, že trošku zábavné, nie je to také, že, že musím to teraz, teraz musím toto robiť, ale keď je to také, že oh, idem toto robiť a už sa na to teším a chystám sa, hej, že, že tá Pomodoro metóda je taká, že poviem si, že OK, idem robiť 20 minút na tomto projekte, ktorý, ktorý odkladám a začnem teraz. Uh, takže puchinské stopky, hodinky, natiahnem na 20 minút ak vám to vyhovuje. Mne to vyhovovalo, že som mm. počul to týkanie toho týhodne, že to tak, tak. hej. A, a ako náhle mi odbiehala tá myšlienka, tak bolo, že nie, sú a, a robil som na tej úlohe. Hej. Dokonca je aplikácia, v, viete ju nájsť, mm -hmm. ona, ona ako sam, samostatne odpočítava ten čas a robíte 20 minút na tej úlohe. Hej. Dobrá ešte kniha, možno na takýto, ako keby taký live alebo takéto a dobrý TEDx má Melo Robbins, volá sa to, že 5 seconds, a ona mala presne tento problém, tento prokrastinácia, že ráno mám stať a s mi budík za, zatlačím ešte 10 minút, ešte 10 minút, ešte 10 minút a tak to nejako fungovala. Tak si jedného dňa povedala, že nie, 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 ja to budem robiť, že 5, 4, 3, 2, 1 a idem. A takto budem sa správať k tým úlohám, ktoré sa mi nechcú robiť. Uh -huh. Dobre a potom keď sú také dajme tomu úlohy, ktoré sa nám nechce robiť, ale zároveň vieme, že to nie je úloha ktorá sa dá spraviť za jeden deň len tak alebo možno, že za jeden deň sa dá ale uh, za 18 hodín počas toho dňa, uh -huh, uh -huh. A že potom sú takí ľudia ktorí často čakajú, lebo odkladajú odkladajú, od, od študentov to tiež poznáme že seminárky, odkladáme, uh -huh. odkladáme a potom na poslednú chvíľu to píšeme a, alebo sa tomu venujeme môže to byť nejaká iná úloha, ktorá sa nepíše a naozaj pred tým termínom a potom ten človek je zničený mm. má pocit, že ako, ako veľmi pracoval, ale v podstate on na ni nepracoval akože tak veľmi len on pracoval práve tie posledné dva dni v týždni, toľko, že už cez víkend hovorí, že koľko má on práce že ako sa dá vyriešiť možno toto je tam nejaká cesta, že Reálne budem aspoň tých 20 minút na tom robiť denne, alebo čo sa potvrdzuje v tomto, že vyhovuje možno viac? No, mne sa páči taká metafora. Uh, Aristoteles to, to mal, že slon a na tom slonovi sedí jazdec. Viete si to predstaviť? A ten jazdec je pevná vôľa. Mm -hmm. A ten slon je emócia. A teraz... Mne, keď si poviem, že 18 hodín mám na tom robiť, aká je tá emocia? Takže dosť taká, no, že, oh, 18 hodín, to bude, ježiš, makačka. A ten slon mi nechce ísť, ako keby cez tú prekážku. Ten pevný jazdec ho pohne, ale jemu sa veľmi rýchlo minie tá energia, tá pevná vôľa. Hej? Čiže ja si to potrebujem rozsekať na menšie, ako keby ciele, a povedať si, že budem na tom robiť 10 minút. Väčšinou, keď väčšinou to nie je také ťažké a nie je také zložité a väčšinou sa naštartujeme. Ja som napríklad takýto... Potrebujem sa ako keby pozitívnejšie nastaviť a rozbiť si to na menšie úlohy a začať robiť. Mm -hmm. to. 5, 4, 3, 2, 1, go. Hej. A väčšinou my si len vytvárame tú predstavu, že Ježiš Mária, to sa mi nechce a toto ma nebaví a neviem, niečo podobné. Ja som to mal takto, možno taký príklad s účtovníctvom, hej, že, že milujem svoju prácu, ale obnáša to aj tie papiere, vyplniť účtovníctvo, DPH-čka, proste takéto tie veci. A ja som tak išiel na obed a mal som takýto deň. Ja som si vyhradoval kedysi taký že deň na to, kedy robím papiere. A mne to nefungovalo. Lebo to bolo ako, že celý deň iba sedím a robím papiere a bol som Zrovna z toho... neobľúbený deň potom asi. Presne tak. A tak som išiel taký znechutený na obed a že čo? A kamoš mi hovorí, že, že čo je, Duško, že aký si voláky taký bez života. A oni, že faktúry musím vystaviť a papier. A... Faktúry, to je super, veď urobil si robotu, teraz vystavíš faktúry, prídu ti peniaze, ja vždycky rád robím faktúry. To je dobrý postoj. A tá emócia toho slona, zrazu, že, a, idem robiť faktúry, idem vystavovať, idem, idem objednávky robiť, wow, to je super. A reálne ma to stojí veľmi málo času. Ale ja som ten deň netrávil tým, že som robil na tých faktúrach. Si rozmýšľala Ale som tak ako, že, že už to je. Odkladala, prokastinovala typicky. Čiže my potrebujeme dve veci. Zmeniť uhol pohľadu, že ak si ja budem hovoriť, že je to nuda, a to ma nebaví, a toto je A tak to tak bude. Mhm. Ak si budeme hovoriť, že a to je v pohode, to za chvíľku spravím, to je tri minúty, toto pošlem, toto vybavím a tak ďalej. Hej, a toto je možno taká vec, ktorú ja osobne na sebe vnímam, že v rámci toho účtovníctva, papierov, také tie byrokracie, som sa výrazne zlepšil, výrazne posunul. Možno, ak účtovníčka počúva, tak sa jej opýtam, že či to aj ona tak vníma. Ale hadam, ja, v vidím, ja v tom vidím posun. Čo je, aký je tvoj postoj k multitaskingu? Stále, ako, že sú tu takí ľudia, ktorí v podstate sa tak píšia tým, že oni vedia robiť viacero vecí uh, a, a funguje im to. V spoločnosti stále vidíme, vlastne, že sa poukazuje na to, že ženy vedia robiť viac. A že, či potom to nemá niekto aj tak, že sa tým hrdí. A potom sú vlastne potom tie názory, že multitasking ne, nefunguje. Tak ako to vnímaš ty? No, ja som absolútne nemulti, nie, nie multitaskingový. Ja som taký ten typický chlap, ktorý keď žena mi niečo rozpráva tak vypínam zvuk, alebo televízor, alebo niečo, čo je v pozadí, rádio, v aute a podobne, čiže ja viem iba single tasking veci robiť. Um, ono záleží na tom. Podľa mňa ten multitasking funguje vtedy, keď šoferujem a telefonujem. Um, nahádzujem niečo mechanicky do počítača a popri tom, ako keby niečo robím, neviem, ja to nedokážem, ale viem si predstaviť, že niektorí to dokážu. Hej. Viem si predstaviť, že niekto dokáže telefonovať a naházovať niečo do toto účtovníctva, hej? lebo je to ako nejaká mechanická vec, o, to si viem predstaviť. Ale o, dobrá, keď, keď takéto zamyslenie, že my by sme mali o, teraz toto meno ako vysloviť, že volá sa to, že Mihály, Čikeš Mihály, nejak tak. O, on vlastne popísal teóriu flow. A je to takéto optimálne prežívanie, keď robíme niečo. Niečo, čo je... Potrebujeme robiť na veciach, kedy sa posúvame. Posúvame sa vtedy, keď robíme na veciach, ktoré nám dávajú zmysel, ktoré sú ťažšie ako zvyčajne, nie je to takéto bežné a to nás dáva mimo tej komfortnej zóny, tam sa plne sústredíme, tam sme v tom flow, tam sa deje to, že vyplavujú sa nám tie pozitívne hormóny toho strachošťastia, lebo ono je to také, že robím niečo nové. Trošku sa bojím, žež Maria, či to dobre spravím. Je tam takéto toto, zároveň je tam to, že chcem to dobre urobiť a som plne ponorený. A je to to čo, to, čo ľudí naplňa. A toto by sme mali v tom dni mať každý deň hodinu. Aspoň. Mm -hmm. alebo 20 minút. Ako sú tí šťastní ľudia, ktorí to majú ako, ako umelci a podobne, že sa ponárajú do tých vecí. Ja to tiež tak mám. Že, že som taký, že sa ponorím a, a som v tom a zabudnem ísť na záchod, nájsť sa, neviem, ako, že, že mám to. Tieto Ale je to stavy. pekná rada, že na, nastaviť si to, aby sme to mali každý deň a viac, viac radosti do pracovného. Veľmi peknú, veľmi peknú štúdiu som teraz čítal, že o, stres, Neviem, ty, mávaš také stres, že pred nejakým vystúpením alebo že niečo ideš niekam. O, ja asi mávam stres, keď je to niečo, že niekam idem, kde som ešte nebola. Uh -huh. A to je možno, že také, lebo nevieš úplne, ako to bude. Keď pred výstupením ja to úplne, je to také skôr zodpovednosť. Uh -huh, uh -huh. A mne napríklad pomáha to, že si hovorím, že teraz idem niekomu niečo vysvetliť a že mu uh -huh. ukážem, že to viem uh -huh. a pomôžem mu. A to veľmi pomáha, potom stres vlastne nemám. Čiže to je také iné. No. Ale či si, to, funguje ale si, čiže si, niečo si iné. nastavila kvázi toho slona, tú uh -huh. emóciu, tak, že sa na to trošku tak teší, že, že Určite. idem niekomu pomôcť. Aj? Určite áno. A to je presne to, že... Um, takisto keď, neviem, deti mi teraz napríklad hovoria, že a toto na čo sa učíme v škole a na čo to je dobré a tak ďalej, snažím sa vysvetliť, že to nie je o tom, že sa to učíš. Ty sa učíš sa učiť. Učíš sa, aby si sa vedel naučiť to, čo budeš v živote potom v tej práci potrebovať a je to o tom, že hoci čo sa potrebuješ naučiť a je to o tom, o tej technike učenia sa, akože aby som vedel zobrať materiály, vedel ich spracovať a vedel ich nejakou mm -hmm. zmysluplne, zmysluplne prerobiť a, a využiť. No ale kam som to smeroval, že, že ten stres? Uh, robila sa štúdia na 30 tisíc ľuďoch uh, v Spojených štátoch, že, že pýtali sa ich, uh, aký malý rok, čo sa týka stresu. A tí ľudia odpovedali, niektorí, že veľmi stresujúci, menej stresujúci a tak ďalej. A potom sa ich pýtali, že ako vnímajú stres. Či stres je škodlivý, negatívny, alebo stres je energizujúci a taký, že im to vlastne pomáha plniť tie si Spoledal si to, B. Hej? Že... Áno, áno. Ale ináč všeobecne ja vnímam, že keď sa povie slovo stres, tak vždy negatívne. A práve dobre si to by... už som veľakrát počula, že, že určite v niečom vie pomôcť. A... To je možno inak dobrá téma ešte, ako rozobrať <laughs> a ten stres management. A vlastne ten stres, čo tá štúdia dokázala, je, že ak som aj mal stresujúci rok, ale vnímam stres, že mi vlastne pomáha, aktivizuje ma v tých veciach, tak to nemalo dopad na moje zdravie. Ak som mal stresujúci rok a vnímam to, myslím si, že stres je škodlivý, tá moja viera, je či je škodlivý alebo nie, vtedy je to problém a tam bol náraz umrtnosti, lebo oni to robili dlhodobú dlho štúdiu 5 ročný a pozerali potom, že kto zomrel a aký mali dopady. Až od nejakých 31 alebo 41%, teraz som si nie úplne istý, bol ten náraz tej umrtnosti, ak som v strese, a myslím si, že stres je pre mňa škodlivý. Čiže iba naše mentálne rozhodnutie, ako vnímam stres. A time management môže byť spojený so stresom. Pretože ja keď si toho naložím príliš veľa tak som potom vystresovaný. Sa mi nedarí naplňať ciele a to sú tak. nepríjemné uh, veci. Ja ale ešte som sa chcel spýtať, že čo vnímaš, že vlastne aj keď stretávaš ľudí a učíš ich, uh, že čo je vlastne taký najčastejší dôvod, prečo majú ľudia zlý time management. Či je to prokrastinácia, či sú to príliš vysoké ciele, ktoré jednoducho nemajú ako splniť, alebo či to môže byť práve tá asertivita, že niekto nás osloví s nejakou ďalšou úlohou alebo poprosi o pomoc kolega alebo práve šéf, my mu to nevieme povedať. Možno, že ďalšie dôvody, že čo ty vnímaš, že najčastejšie sa s tým stretávame a naozaj možno, že také dobré uvedomenie si. Odpoviem dve veci, že jedna vec, čo si myslia a čo, čo reálne je ten problém, hej? Myslia si, že je to tými vyrušeniami. Hej, myslia si to tými vyrušeniami, to asertívu, ako si to povedala, a kvázi zhadzujú tú vínu na niekoho iného. Ja by som to robil, keby ma nevyrušil. Ja by som to robil, keby mi šéf nedával takéto úlohy. Ja by som to, akože, to je dobrá vec, ako hodí to na niekoho iného. Že za to môžu ostatní. To robíme všetci. Hej. Áno, radi. Čiže to ako keby od odhadzujem na to, že toto ako keby často hovoria, že ja nemôžem robiť, lebo vyrušenia. Tam tá rada, my sme už trošku také povedali, je, že že podobne je to tá emocia, čo sme, čo sme popísali, že čiže že napríklad šéf ma vyrušuje, lebo ja som si naplánoval, že, že, ráno od 7. do 9. chcem robiť na týchto prime timeskoch, ako na tých, na tých hlavných úlohách, ale vždycky 7.30 mi šéf voláva a dá mi nejakú ad hoc úlohu, ktorú som nečakal. Hej, to je to vyrušenie. Čo s tým? No, veľa ľudí to nechá tak, a nepovie tomu šéfovi, že prosím ťa, ja budem efektívnejší na tej tvojej úlohe pracovať vtedy a vtedy. A oni sa ako keby boja, čo mi ten šéf povie, ako to bude. Odkladajú tú spätnú väzbu tomu nadriadenému. A pritom to, nemusel by to byť problém, len ako keby... My si myslíme, že však on vie. My si myslíme, predpokladáme a, a podobne, že tie vyrušenia, Všetci vidia, že ja mám toho veľa. Nie, nevidia. Vy im to musíte povedať a musíte byť asertívnejší. Jeden taký príklad. Školil som v jednej firme a oni robili, pozerali sme time management a keď robíme time management, tak robíme taký, akože, snímku dňa. To znamená, že ľudia zapisujú, že čo v tom dni robili a pozerajú si, že ako, tak sme robili snímku takého celého týždňa, aby sme mali taký prehľad. A pozerám do tých, ich, do tých plánov a oni tam mali porada, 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 porada. 40 hodinový pracovný týždeň a z toho 28-30 hodín na porade. Čiže kedy Ktoré... pracujete? Presne tak. A že, a že a čo tu robíte na tých poradách? Prečo máte to ako porad? Že, no, tak by popri tej porade ešte robím na tomto a tak akože tam sedia na tom meetingu, ako keby ty teraz ešte popri tom niečo do Excelu, ako hmm, tu robíš ten toto... podcast. Aj, akože, tak niečo ešte popri tom robia. No a... Hovorím, že to je ako, že ako je to možné, že tak, a ja som to, ja toho šéfa poznal, sme ako dobrí kamaráti, a hovorím, že či vie o tom váš šéf? Určite vie. Tak som zobral tie plány a išiel som za tým šéfom a ukazujem mu, že, že pozri sa, on pozera, že ale, veď on tuto už nemá byť, tento projekt je už skončený a podobne. A to bola IT podpora, hej? A, a v princípe tá, tá organizácia sa IT podporu nechala, aj keď už bolo aplikované ten, ten nejaký CRM systém alebo niečo už bolo zavedené, tak oni aj tak chodili na tie obchodnícke školenia, že čo keby náhodou niečo tam nefunguje, mm -hmm. tak ich tam a... ešte nechali, však nech tam ten it je. A už nikto nerozumel, že prečo a. vlastne, ale toto vlastne často taká informácia pre ľudí, keď si myslí, že niečo pokazili alebo niečo nevyšlo, všetci to teraz budú riešiť a potom sú také dobré rady, že väčšinou to nikto nerieši, akože nevzalýma ich až tak ten váš problém, ako to, že či sa ho ten problém skôr dotýka. Je, Otvorená že... spätná väzba. Otvorenie sa, sa pobaviť, otvorenie si povedať, toto mi vyhovuje, toto mi nevyhovuje. A to je vo všetkom, akože to je medzi kamarátmi, to je medzi partnermi, medzi... Keď si to povieme a keď si myslíme, že však on to musí vidieť, on to musí ako keby... Nemusí. Toto lebo je... Veľa našich myšlenok by si, veľa ako keby ľudí a kolegov rieši seba, svoje problémy nemá čas ako keby na vaše ešte k tomu. A to bola tá jedna časť, že čo si myslia a čo to, čo to často je. Často je to to, že aby sme boli efektívni, potrebujeme si nastaviť dobré priority. A moje priority by mali byť v súlade s prioritami firmy. A toto, ak sa deje tak tá firma veľmi dobre bude produkovať. Predstavte si, že máme robiť na nejakom marketingu firemnom, áno? A bude 10 ľudí vo firme, každý deň, hodinu, intenzívne sa tomu venovať. Plánovanie, organizovanie systematicky. Koľko hodín času na tom strávia za 30 dní? Koľko článkov by dokázali vyprodukovať, koľko postov, koľko materiálov. To ani nepotrebujeme toľko. Mm -hmm. hej? Ale, ale, my to neurobíme takto, ale povieme si, že na tej porade povieme, že robte na marketingu. Tak niekto niečo robí, ako robil som, to byť konkrétne. Koľko konkrétne, hej? raz do týždňa, dve hodiny, tri hodiny, neviem čo. A potom, keď už to robím, tak to robiť s plným fokusom. To zameranie sa. A potom to niekto musí v tom manažmente kontrolovať, merať a nastavovať. A, a v dnešnej dobe je to ten problém, že to neustále sa mení, čiže to musíme to pravidelne prehodnocovať a potrebujeme to agilný prístup, sa to volá, ako agilne to meniť podľa toho, ako si menia tie vonkajšie podmienky. Ešte takto vlastne e, na záver by som, ty si aj spomínal už teda techniku Pomodoro a hm. ja by som ťa vlastne chcela aj poprosiť, či nám ešte môžeš povedať aj o nejakých iných technikách, iba, iba na nejaký príklad, že možno, že naozaj tiež také nástroje, ktoré môžu pomôcť. Ale ešte možno, že by sme mohli zdôrazniť, že sú to techniky, ktoré nemusia ľudia teraz si osvojiť a mať ich každý deň pri každej jednej úlohe. Toto bola totiž kedysi moja chyba, mm -hmm. že som si myslela, že iba tú jednu si musím vybrať a to bude fungovať už stále. Nie, nie. Takže možno, že ešte toto. A teda, čo tam máš pre nás? Také. Mm -hmm. o, jedna vec, ktorú ja mám veľmi rád, je zjedzte najprv žabu. Brian Tracy má knihu, ale myslím, že ja som našiel, že Mark Twain bol ako prvý, ktorý to citoval, že zjedzte najprv žabu, to znamená, že urobte takú tú malú úlohu, ktorá sa vám moc nechce. A hneď máte ráno, že toto sa mi podarilo, hej, že ten good job. A, a to je napríklad to, že odfotiť tie faktúry, alebo uh, odpísať na nejaký e-mail. Ako krátka malá vec, ktorú si napíšem pri počte, že toto idem urobiť. Zjedzte najprv žabu. Uh, alebo keď chcem mať pohovor s kolegom kvôli tomu, že neplní tie tásky, nerobí on time alebo niečo podobné, neodkladajme to, naplánujeme si to na pondelok ráno a, a stretníme sa, a pobavme sa o tom. Čiže tá žaba. Uh, vytvárať si tzv. daily corners, alebo ako keby dávať si to do nejakých blokov, dávať si tie, tie úlohy do blokov, to znamená, že Teraz pracujem na tom marketingu, teraz keď sme spomenuli marketing. Teraz sa venujem nejakému manažmentu, teraz ö, idem odpovedať na maily. Neodpovedám, tu neodpovedám na maily, neodpovedám na maily a potom si vytvorím okno, kedy odpovedám na maily, komunikujem, ö, telefonujem a podobne. A potom zase si dám nejakú úlohu. Akože dobre je, ako keď podobne ako keď cvičíte, hej, že, že keď cvičíte ö, drepy, tak potom si dáte nejakú prestávku a necvičíte tie drepy celý deň. Hej, dáte si drepy, dáte si, ja neviem, uh, chrbát, rozloži, hej, nejako si to keby rozložíte, aby ste nechali zregenerovať tú jednu, ako keby, aj tvorivú prácu nemôžem robiť celodenne, hej, čiže robím tú tvorivú prácu, potom robím nejakú organizáciu, potom robím niečo. Čiže vytvárať si tzv. daily corners, alebo také tie okienka, alebo také, také miesta, kedy sa venujem tomu. A... Je dobre si to spájať ešte s tými tzv. po anglicky to, že deli anchors alebo také tie kotvy a spájať si to, že obed, to je taká istota, hej. Uh, neviem, treba skávu, keď si dávam a k tým aktivitám, keď idem pred obedom, po obede, pred kávou, po káve, uh, pred meetingom, po meetingu, robím také tie rutinné veci, lebo mozog a uh, my celkovo máme radi opakujúce sa veci. Ja, ja to vždycky spomínam, ako keby aj v tom basketbale, že keď som hrával basketbal, tak sa mi potom stával, keď som už prestal aktívne hrávať, že, že o 6:00 večer, keď mal ten, byť ten tréning, tak som sedel že mi to nejako... Mám ísť preč, že akože nemám tu sedieť, ako, že niečo mi chýba, že už ten návyk bol taký silný, že som bol taký nesvoj nejaký čas, kým som, kým som si našiel niečo iné namiesto toho, ale už som bol zvyknutý. Mm -hmm. Čiže na tieto si to prilepovať o, a vytvárať si ten zoznam, úloh alebo ten to-do list, to sme sa možno ešte nedotkli, vytvárať si to tak rozumne, aby som si to prestriedal. Hej, že, že... veci, ktoré ma bavia veľmi, nechcem hovoriť veci, ktoré ma nebavia, lebo to je negatívna emocia, ale veci, ktoré mi pomáhajú k tomu, aby som mohol robiť to, čo ma baví, hej, tak to je tá druhá vec a potom sú, ja neviem, nejaké také porozprávať sa s kolegami, hej, a naplánovať si tam. Dobrá vec je ešte, keď pracujete vo veľkej firme, kde je veľa vyrušení a veľa podobných vecí, je plánovať si naozaj voľné okno v tom dni a zabukovať si nejaký meeting kvázi sám so sebou, dohodnúť sa so šéfom, dohodnúť sa s ľuďmi, že toto je ten môj čas, nechajte ma tak. Vtedy mám zabreté dvere, vtedy chcem ako keby pracovať na týchto svojich úlohách. Keď sa zhodnete, tak si, by, väčšinou sa tí týmy, ak, ak to robíme tie školenia, vedia aj dohodnúť, že tu je taký čas, kedy by sme nemuseli odpovedať ako keby byť reaktívni a nepotrebujeme niečo a naozaj iba núdzovo píšem tým kolegom alebo píšem to do takého dneska je tých nástrojov veľmi veľa um, do takého okienka, kde, kde ne, nečakám hneď ako okamžitú odpoveď. Mm -hmm, Jasné. Jasné. Dobre, tak ďakujeme veľmi pekne aj za tieto typy na techniky. Ja verím tomu, že viacerí ľudia budú teraz možno, že aj viac tak rozmýšľať o sebe. Najskôr, že nebudú hneď hotať, že čo sa oplatí, čo, čo treba robiť, ale že sa tak viac budú počúvať. Čiže aj mm -hmm. toto je bola určite zaujímavá informácia. Takže ďakujeme, že si ju doniesol do profesie v praxi. Ja ďakujem. Ešte možno na záver, že naozaj ten time management je o tom, aby som sa cítil dobre. Aby som to vnímal, že ma to baví, že ma to náplňa, cítim sa dobre a končil ten deň, že toto sa mi podarilo. Aj keď to bude tá malá dobrá vec, ale potešiť sa z toho. Toto nemáme ten návyk. Určite. Toto dobre. Tak... Ja môžem povedať, že podaril sa podcast. Okay. <laughs> Aspoň minimálne teda ja, ja si odňa, teda z neho niečo odnesiem. Takže ešte raz ďakujeme, oslovíme aj našich posluchačov a divákov, že teda keď chcete, aby ste dostávali informáciu pravidelnú o tom, že máme nový diel, ktorý vychádza každý útorok, dajte nám follow a keď nás počúvate na Spotify a chcete, aby sa šíril náš podcast lepšie, tak nám môžete dať 5 hviezdičiek, budeme veľmi radi. A teda počujeme sa a vidíme sa pri ďalšom dieli Profesia v praxi. Zatiaľ sa majte. Zaujala ťa táto téma? Chceš vedieť viac? Nájdi si Profesia v praxi na Spotify, Apple alebo Google Podcast, daj nám follow a vypočuj si, kedy len chceš všetko to, čo ťa zaujíma.